Takže vítajte v novom diele Redstone návody. Dneska si ukážeme, ako vytvoriť vysielacie schody. Je to asi takto, vyzerá to takto. Nie je to vôbec ťažké. Takže môžeme sa pustiť do toho. Postavíme si normálne stojať na schody. Jedná vás, aké veľké schody budete potrebovať, ja vám ukážem na takéto menšie. Tak, tu si dám paru. Není to vôbec ťažké. To som to urobil. Ospravedlňujem sa. Je to single player, takže nahrávam sám. Keby chcel niekto so mnou nahrávať, tak to iba na požiadanie. Tak. Musíte tu mať jedno miesto voľné na schody, ktoré sa vám budú vysúvať potom. Takto. Je na vás, aké schody si zvolíte a z akého materiálu, to je jasné, že budete robiť. Tak. Tu si spravíme hore nejakú tú plošinu, ktorú vyndete. Redstone, tak to bude. Ja vám to ukážem takto, lebo neviem, aké veľké to chcete postaviť, takže dám to tak, ako som to stával vedľa. Tak. Ja som si tuto dole ešte postavil nejakú tú plošinu na redstone. Tu si dáte, alebo aj tu si dáte stone, páčku na to, alebo takto je to lepšie, keď to pozeráte, dajte to tak. Tu si spravíte ešte plochu, tu bude zamurované. Tu dáte ešte rudit, redstone a vysuniete. Schody sú hotové, takže nič ťažké. Zdravím vás, ja Artym, a v ďalšom diele si ukážeme, ako vytvoriť najsmrteľnejšiu pasu v celom Minecrafte. Čau, čau.